útorok 28. augusta sme si pripomenuli 57. výročie Slovenského národného povstania. Aj keď je tento deň štátnym sviatkom Slovenskej republiky, vzťah občanov povstaniu je rozdielny. Jedni ho uctievajú, iní neuznávajú. Jeho význam v demokratickom svete je jasný. Vďaka povstaniu sa Slovensko zaradilo medzi krajiny protihitlerovskej koalície a zo štátu kolaborujúceho sa stal štát bojujúci proti nacizmu. Položením vencov a kytíc kvetov k pamätníku oslobodenia na Hviezdoslavovom námestí v Dolnom Kubine si pamiatku Slovenského národného povstania uctili predstavitelia mesta, okresu, politických strán, Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, armády a pietného aktu sa zúčastnili aj členovia Združobnej organizácie Českého zväzu bojovníkov za slobodu z Vyškova. Historický význam Slovenského národného povstania pripomenul primátor mesta dr. Lubomír Bláha, ktorý zdôraznil, že práve povstaním ukázal náš národ pred celým svetom, že nechce mať nič spoločné s fašizmom a vládou, ktorá mu prisluhovala, a pripomenul, že obete, ktoré v povstaní priniesli naši občania, ale aj príslušníci iných národov, nesmú byť nikdy zabudnuté. Útrapy druhej svetovej vojny na vlastnej koži pocítili aj hostia z Českého zväzu bojovníkov za slobodu. Plukovník Karel Slanina ako člen oddielu R3, ktorý bol riadený z Londýna, sa zapojil do bojov na Českomoravskej Vysočine a Slovenské národné povstanie priamo tu na Orave zažil podplukovník Michal Fajčík, ktorý mal v tom čase 11 rokov a robil spojku partizánskemu veliteľovi Lucenkovi v oddieli Signál. A ako vnímajú oni rozporuplné hodnotenie SNP? Viem o tom, že na Slovensku sú rôzne názory, odhalujú sa napríklad pamätné tabule doktoru Jozefovi Tisovi. Nemalo by to byť, na Slovenské národné povstanie by sa nemalo zabudnúť, nechalo dlhodobý odkaz Slovenské národné povstanie pre všetky súčasné i budúce generácie. Opravdu mňa mrzí, že na Slovensku sa prejaví takové prvky, ako sú u nás v Čechách a na Moravě, prvky neonacizmu a neofašizmu. A ja věřím tomu, že slovenský lid se s tímto vypořádá, jak s tím vypořádáme my. Nie len propagácia neonacizmu, fašizmu a velebenie predstaviteľov vojnového slovenského štátu vplývajú na hodnotenie významu Slovenského národného povstania, ale aj pretrvávajúce rozdielne postoje k príslušníkom západného či východného odboja. Pocítil som to po osvobození, kdy zvlášť potom po roce 1948, po tom únorovém vítězství lidu takzvaný, že tyto složky naše byly dávány bokem a v mnoha případech byli perzekováni tito lidé a byli uvrhnuti do vězení. Ovšem postupně potom v těch letech 58. a 60. tak byli jako rehabilitovaní a v dnešní době prostě, nebo respektive od převratu v roce od 1989 byli tito lidé všichni rehabilitovaní, i když bohužel už jsou staří a dožívají. Ovšem dnes zase dochází k dalšímu extrému, a to je ten, že současní bojovníci z východu jsou zase opomíjení. Já bych řekl takovou větu jenom, ať bojoval, kde bojoval. Všude nasazoval svůj život a že by se nemělo rozlišovat mezi tím nebo tím. Oba dva si zasluhují slova, oba dva odboje nebo směry si zasluhují slova uznání a nemělo by docházet k extrémům. Netradičné výstavné prostredie jedného dolnokubinského pohostinstva oživila 28. augusta výstava karikatúr venovaná reforme verejnej správy. Steny a okná svojrázneho záhradného stánku Salamandra, ktorý dolnokubinčania poznajú skôr pod názvom Hostinec Uťapa, tak od uplynulého utorka zdobia karikatúry Ľubomíra Šrameka, ktoré autor prezentuje v rámci výstavy pod názvom Reforma verejnej srandy. Výstava sa skladá z takmer 50 humorných a satirických kresieb, ktorých spoločnou témou je reforma verejnej správy. Počas vernisáže Ľubomír Šramek podpisoval aj svoju knihu Poruchy civilizácie. A prečo si pre miesto svojej výstavy zvolil takéto netradičné prostredie? To je v podstate jednoduché. V Dolnom Kubine existuje dosť galerijných výstavných priestorov reprezentačných, ale takáto výstava
karikatúr by v tých priestoroch stratila zmysel a navyše ľudia, ktorí chodia do týchto priestorov s kravatou a proste dôstojne naladení, by asi sa ťažko na nich dobre zabavili. A druhá vec je tá, že chceme, aby tie kresby, tie karikatúry prišli za ľuďmi a nie ľudia, aby museli chodiť za nimi do galérie. Výstava vyznieva dosť pesimisticky. Myslíš si, že má vôbec význam ísť k voľbám do vyšších územných celkov? No to je už dneska jediný význam, ktorý nám zostáva. Ak tam zvolíme správnych ľudí, tak tí budú mať možnosť presadiť to, čo vlastne táto reforma má presadiť. To znamená, aby sa konečne dostala moc do rúk občanovi, aby bohorovní štátni úradníci, ktorí sú dirigovaní a menovaní politickými stranami, prestali byť takí bohorovní, akí sú. Čím by mala vlastne táto výstava osloviť takého obyčajného človeka, ktorý sa sem príde na ňu pozrieť? No už pozri sa, to je tak, že napríklad na Spiši organizujú zmenu, novelu zákona o územnom usporiadaní, ktorá bola schválená, že tých 8 územných celkov miesto 12 protestujú, robia protestné akcie a tak ďalej. Tu na, ako keby sa nič nedialo, i keď Oráva takisto tým schválením tých 8 územných celkov o hodne nádeji prišla. Tak chceme, aby aspoň takto trknúť do ľudí, aby si uvedomili, že treba čosi robiť, že sa to nezrodí z ničoho, že je to v nás, aby sme aj v našej moci, aby sme niečo urobili. To je hlavný zmysel tejto výstavy. Preto je aj tá výstava tu, nedaleko úradu práce a tak ďalej, pošty, kde si chodia ľudia pre biedne podpory a tak, aby si proste uvedomili, že je tu takáto situácia, je tu určitá možnosť. A navyše veľa tých kresieb je inšpirovaných rozhovormi, ktoré sa v tejto, povedzme, oravskej krčme odohrali. Predposledný augustový víkend na nábreží Oravskej priehrady v Námestove viac ako 30 drevorúbačov zo Slovenska a Čiech bojovalo na 5. spoločných majstrovstvách práci s motorovou pílou Drevorúbač 2001 o titul celkového šampióna, ale aj majstrov jednotlivých krajín. V silnej konkurencii sa nestratili ani pretekári z Oravy. Najlepší drevorúbači zo Slovenska a Čiech sa na spoločných majstrovstvách stretávajú každé 2 roky a aj v Námestove sa zišla skutočne silná konkurencia. Na silných chlapov, zvyknutých na každodennú drinu v lesoch, tak počas 2 dní čakalo 5 súťažných disciplín, ktorých nešlo vždy len o rýchlosť, ale aj presnosť, kvalitu a bezpečnosť práce. Drevorúbači postupne absolvovali stínku stromu do voľného priestoru, kombinovaný rez, presný rez, výmenu reťaze a paralelné odvetvovanie na trenažéri. S blížiacim sa koncom súťaže atmosféra gradovala nielen na pódiu, no aj v hľadisku, najmä keď pred poslednou disciplínou figuroval na prvom mieste Štefan Hrubiak z Námestova. Divácky atraktívne paralelné odvetvovanie tak dostalo ešte väčší náboj. Po asi 20 sekundách práce motorové píly zmlkli a početná divácka kulisa s napätím čakala na konečný verdikt rozhodcov. Ruky nad hlavou Štefana Hrubiaka však prehovorili jasnou rečou a titul Drevorúbač 2001 ostal na domácej pôde. Od šťastia až mi slzy sa tlačí do očí, pretože doma strašne som chcel dokázať hodne, ale nečakal som takýto úspech. Pripravoval som sa dlho, z mesiac asi, ale takto individuálne doma aj štátne lesy mi poskytli tréning, ale človek, ak sa nepripraví, tu nedokážete nič. Jak ste videli, to je konkurencia hrozná a Česi ti to vedia. Toto víťazstvo by som venoval svojmu synovi, ktorý je v zahraničí. Chcel sa prísť na mňa pozrieť, ale nemohol. Druhé miesto v celkovom hodnotení majstrovstiev obsadil český reprezentant Jiří Kostrúnek a tretí skončil víťaz pred 2 rokov, ďalší oravský zástupca v súťaži Tomáš Kvasničák. Organizátori podujatia zatraktívnili majstrovstvá množstvom sprievodných akcií, v ktorých si mohli svoje schopnosti vyskúšať aj diváci. Pri súťažiach vládla dobrá nálada a mnohí súťažiaci sa rýchlejšie obracali so sekerou ako niektorých kolegovia s pílkou. A čo bolo najväčším ocenením pre riaditeľa pretekov? Čo najmenej protestov a čo dosiahnutie čo najlepších výsledkov. Vzhľadom na to, že ešte vyhral slovenský pretekár a rodák z Oravy, ktorého by som mohol povedať, že som bol pri jeho nie v začiatkoch, ale určitom vývoji a pochodili sme aj medzinárodné preteky, tak je to
aj odmena a zároveň túto preteky nemôžem ináč hodnotiť ako v najlepšom svetle. Práca s motorovou pílou so sebou prináša aj mnohé rizika úrazu, no aj v tomto smere sa majstrovstvá v Námestove vydarili. Pretože sa nevyskytol žiaden ani úraz, ani menší pracovný úraz a o väčšom pracovnom úraze už ani reči nebolo. Koncom augusta sa na niektorých oravských družstvách začalo so zberom zemiakov. Aká je situácia na poliach Párnického poľnohospodárskeho družstva, sme sa prišli pozrieť s našou kamerou. Párnickí poľnohospodári tento rok zbierajú zemiaky z výmery 21 hektárov, na ktorých vysadili 4 odrody zemiakov, jednu skorú a 3 neskoré. A akú úrodu očakávajú? Tohtoročná úroda sa rysuje tak v priemere slušná. Čo sa týka ružových zemiakov, tam je odroda výborná, tam predpokladáme okolo 250 metrákov po hektári. Čo sú odrody neskoršie, žlté, tak tam sa úroda bude troška nižšia, počítame tak do 200 metrov po hektári. Aby však pestovanie zemiakov v týchto podmienkach bolo rentabilné, ich cena by musela byť? No minimálne tých 660 až 700 korún za 1 meter. Výmeru v podstate od roku 89 každoročne znižujeme a to vtedy sme pestovali 48 hektárov. Dnes pestujeme v podstate už len 21, teda ani nie celú polovicu. To z dôvodu hlavne nízkej ceny a problému s odbytom a v podstate aj so mzdami a zrejme s celkovou rentabilitou pestovania zemiakov. Pestovanie zemiakov sa preto z roka na rok stáva ekonomicky menej zaujímavé a aj v Párnici pestujú zemiaky už len na zachovanie zemiakarskej tradície, pretože zisk nie je takmer žiadny. Veď každý metrák zemiakov, ktorý vyvezú na dolniaky do školských a predškolských zariadení, vymenia za metrák obilia, ktoré slúži ako krmivo pre dobytok a ošípané. Pondelok 3. septembra školy zývajúce prázdnotou opäť ožili. Práh základných škôl Dolnokubinského okresu poprvýkrát prekročilo 577 prváčikov, no drať lavice spolu s nimi bude v školskom roku 2001 až 2002 ďalších 5012 žiakov. Do školy sa v to pochmurné pondelkové ráno tešili hadami iba tí najmenší. S novou taškou na chrbte a kyticou kvetov pre pani učiteľku odhodlane kráčali v ústretí do posiaľ neznámym písmenkám či číslam. A ako sa s nimi popasovali počas prvých 5 dní? Aký bol prvý týždeň v škole? Dobre. A ty si prváčka? Áno. Aha. A čo sa ti najviac páči v škole? Učenie. Slovenský jazyk, matematiku a písanie. A chcelo sa ti ísť po prázdninách do školy? Mhm. A na čo si sa najviac tešil? Ktoré sú tvoje najobľúbenejšie predmety? Matematika. Zatiaľ sme sa ešte neučili, ale rozprávali. Hoci ako čo? Bolo ako? Na dovolenkách. Hej, a tak. A chcelo sa vám ísť po prázdninách do školy? Mhm. Prázdnina? No, chcelo. Ktoré sú vaše najobľúbenejšie predmety? No. Matematika. Matematika. Čítanie. Slovenčina. Čo si sa naučil? A kade čo? Napríklad? Neviem, slovenský jazyk. A chcelo sa ti ísť do školy po prázdninách? Nie. Čo ste sa naučili za ten týždeň? No, moc sme sa neučili, no iba sme opakovali. A chcelo sa ti ísť do školy po prázdninách? Moc nie. Tebe? Ani nie, tak ale chvíľko trvalo, keď som si zvykol a už som si zvykol. Čo je tvojim najobľúbenejším predmetom? Mojím? Telesná, niečo také. A najneobľúbenejším? Matika a slovenčina. Nuž, časy sladkého prázdninového nič nerobenia sa definitívne skončili. Hovorí sa, že čo sa za mladí naučíš, na starosť ako by si našiel a preto prajeme všetkým školopovinným, aby sa v novom školskom roku naučili toho čo najviac. Armwrestling získava čoraz väčšiu popularitu najmä medzi mladými ľuďmi, o čo sme sa mohli presvedčiť aj uplynulú sobotu na letnej terase za Kopačkou, kde sa stretli silní muži na druhom ročníku súťaže v pretláčaní rukou. Aj tohtoročné súboje v pretláčaní rukou sa uskutočnili pod dohľadom medzinárodného rozhodcu Petra Reguliho a opäť nechýbal ani trojnásobný slovenský šampión a majster Európy Ivan Ivančo. Pod moderátorským dohľadom Petra Vonsa sa do súťažného pavúka zapísalo 16 mužov, ktorí medzi sebou súperili v kategórii bez rozdielu hmotnosti. Vo viacerých prípadoch sa tak potvrdilo, že pri pretláčaní rukou môže aj borec s nižšou telesnou hmotnosťou prevalcovať svojho ťažšieho protivníka.
Jedna prehra ešte neznamenala koniec nádeji na popredné umiestnenie, pretekári sa so súťažou definitívne lúčili až po druhom prehratom zápase. Túto možnosť dokonale využil Robo Šimčisko a hoci prehral svoj zápas v treťom kole, nakoniec sa dostal až do finále. Tam na neho čakal Rado Turček, ktorý sa do finále prebojoval bez jedinej prehry. O celkovom víťazovi sa rozhodovalo v dvoch finálových zápasoch, ktoré sa stali jasnou korisťou Roba Šimčiska z Martina. Druhé miesto obsadil Rado Turček z Vavrečky a tretí skončil Stanislav Slanický z Krivej. V rámci vydareného večera za kopačkou si diváci mohli pozrieť exibičné vystúpenie Šaňa Narančíka, trojnásobného majstra sveta a držiteľa Guinnessovho rekordu v trhaní telefóny zo znamov a žonglovaní s ťažkými železnými guľami, ktorý Dolnokubinčanov zabával aj napriek zlomenej nohe. Medzi silákov sa zaradil aj domáci Ľuboš Krabák, ktorý si poradil so 100-kilovou guľou, za čo zožal oprávnený aplauz. O rýchlosti svojho splavu presvedčil Peter Reguli, ktorý drží slovenský rekord v pití litrového piva časom 2,8 sekundy. V závere akcie sa na súťažnom pódiu predstavili aj zástupkyne nežnejšieho pohlavia, keď Ingrid Zelinová zvíťazila v oboch súbojoch nad Kaťou Tománovou. V utorok 11. septembra sa v Dolnokubínskej galérii Riana, ktorej majiteľkou je Mariana Hečková, uskutočnilo malé stretnutie priateľov výtvarného umenia. Mariana Hečková vyštudovala strednú umeleckú školu v Košiciach, odbor reštaurátorstvo a v roku 1995 zrealizovala svoju dávnu túžbu mať vlastnú galériu. Jej tvorbu ovplyvnil najmä Andy Warhol, u ktorého obdivuje aj jeho zmýšľanie, ako vyhovieť zákazníkovi. Má rada abstrakciu, ale nájdeme tu aj krajinky, zátišia a čo majú všetky jej obrazy spoločné? To je biela linka, ktorú ona nazýva šláčková technika. Svoje obrazy robí podľa predstav a želaní zákazníkov. Klient si môže vybrať námet, škálu farieb, stanoviť rozmery. Ako sama hovorí, nevždy je to ľahké takto detailne vyjsť zákazníkovi v ústrety, ale s konečným výsledkom boli zákazníci vždy spokojní a preto sa sem radi vracajú. V živote sa riadi krédom, keby naše oči neboli stvorené pre slnko, nikdy by ho nevideli. Keby v nás nebola Božia sila, ako by sme vedeli zmôcť sa na niečo božské? V piatok 21. septembra sa opäť po roku otvorili brány kubinského jarmoku. Jubilejný 20. ročník podujatia si nenechali újsť nielen občania nášho mesta, ale i množstvo návštevníkov. Kubínsky jarmok si za svoju 20-ročnú existenciu získal srdcia Dolnokubinčanov a mnohí si september bez neho nevedia ani predstaviť. Ľudia už od rána prichádzali na Bysterec a plnými dúškami vdychovali do seba jarmočnú atmosféru. Neodmysliteľne k nej patrili stánky s tovarom od výmyslu sveta a kúpiť ste tu mohli naozaj všetko. Od oblečenia cez drevených pomocníkov do kuchyne až po medovníkové srdcia, ktoré išli doslova na dračku. Čo ma najviac zaujalo, no čo ja viem, tu na predeti hádam, ten hrad na fukovací dceru zaujal. Keramika, drevárske výrobky a burčak. Parádne, pekný je, všetkého je dosť. A tak je to celkom pekne, počasie vyšlo, je tu veľa ľudí, tovaru takisto. Deti sa do sitosti vyšantili na skákajúcom hrade, zajazdili si na autíčkach a pochutnávali na cukrovej vate. Tí skôr narodení si samozrejme nenechali ujsť burčiak a vôňa pečenej klobásky či varenej kukurice nechala chladným naozaj iba málo koho. Čo som prežil pár stánkov, vyzerá, že niečo sa bude dať asi kúpiť. Stále to isté, je to o ničom. Tieto remeslá by mali tu dávať také starí ľudia, ako keď bol prvý orajský jarmok. A tak ako obvykle, väčšine to isté, tie isté veci, ale aj na také pekné to je. No, hriatvo bolo vynikajúce, no tak celkovo je to dobre, no. Na úrovni je to, no. Iné vás zatiaľ nezaujalo? No tak iné stanky som nepozeral, tak neviem. Aký je tohtoročný burčiak? Tohtoročný burčiak ešte nemôžem vám presne si ho povedať, lebo prvý len koštujem. No. A ako to vyzerá? Tak celkovo sa dá zniesť. Prezradíte nám, pre koho to krásne srdce je? Pre mňa. Mali ste čas obzrieť si aj nejaké stanky? Zatiaľ bohužiaľ nie. Kedy? Kedy? Asi na budúci jarmok. Ako každý rok. Vždycky je to stále, je to rovnaké, ale je to perfektné. A ochutnali ste už tohtoročný burčiak? Bohužiaľ, burčiak som zatiaľ neokoštoval, myslím, že ho ani neokoštujem, ale je tu veľa iných špecialit, ktoré sú chutné, ktoré sú dobré, až na tie pstruhy, tie sú hrozné. V
Vo štvrtok sa vo Veľkej výstavnej sieni Oravskej galérie v Dolnom Kubíne uskutočnila vernisáž výstavy Album 1977-1987-1997 venovaná poprednému slovenskému sochárovi, dlhoročnému pedagogovi a bývalému rektorovi Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave Jozefovi Jankovičovi. Do troch albumov obsahujúcich 185 kresieb, grafik a básnických textov prispeli desiatky slovenských a českých umelcov. Týmto spôsobom si uctili životné jubilá Jozefa Jankoviča, ktorý však bohužiaľ na vernisáži chýbal a riaditeľka galérie doktorka Eva Luptáková iba odovzdala prítomným jeho pozdrav z Paríža. Návštevníci vernisáže však Jozefovi Jankovičovi študijný pobyt iste radi dopriali a jeho neprítomnosť ospravedlnili. Stalo sa tak vďaka vystúpeniu slovenskej speváčky Lucie Šoralovej. Koncert, v ktorom ozneli známe piesne z muzikálov Dracula, Vlasy Johanka Zarku, ale aj jej vlastné, vyvolal obrovské nadšenie. Lucia si prítomných poslucháčov získala nielen nádherným hlasom, ale aj celkovým zjavom a príjemným vystupovaním. A ako sa muzikálovej hviezde v priestoroch Župného domu spievalo? Ja som zvyknutá na všelijaké scény, nie som len muzikálová speváčka. Spievame po kluboch a často sú to také malinké kamrličky, že myslím, že to bolo úplne v pohode. Nakoniec, keď sa naplnil sál, tak aj akustika bola lepšia a nebola už taká ozvena. A tieto priestory poznám, lebo bola som tu raz pozrieť, vnútri bola som tu pozrieť výstavu. Takže vedela som, do čoho idem. Ako sa teda na Orave cítite? Fajn, lebo sú tu milí ľudia. A aký je váš vzťah k výtvarnému umeniu? No, musím sa priznať, že nie som týmto smerom orientovaná a že to je vlastne moja veľká diera ako v odzvukách, v mojich znalostiach a vedomostiach, ale že sa snažím proste k tomu nadobúdať časom vzťah. Som skôr orientovaná na slovo a týmto smerom na hudbu a tak ďalej, takže... Čo pre vás znamenala ponuka tvorcov muzikálu Johanka z Arku účinkovať v hlavnej úlohe? No veľa, to je jasné. Bola som pozvaná na konkurs a v podstate ja keď idem na konkurs, mám taký zvláštny pocit vždy. Nikdy nerozmýšľam nad tým, že by som ho mohla prehrať. To znie veľmi neskromne, ale proste idem len proste veľmi chcem to čo vlastne je mi ponúknuté. A pokiaľ tomu obetujem srdce celé a pokiaľ to je nejakým vyšším cieľom, pokiaľ to nie je len podľa môjho ega, ale že proste chcem niečo dať ľuďom, niečo povedať, tak to sa vždy podarí, takže. A ako vás diváci v úlohe Johanky po Lucii Bílej a Bare Basikovej v Prahe prijali? No, včera som mala takých zvláštnych divákov, bolo to vlastne prvé moje predstavenie, bola predpremiéra a zvláštne boli preto, že to boli novinári, tí bývajú najkrutejší medzi nami, to boli takí tí bulvárni novinári, ktorí proste hľadajú chyby a tak ďalej. Ale boli tam aj deti z detských domovov, boli pozvané a vlastne, že to bola na poli charitatívna záležitosť. A boli fantastickí. Neviem, či preto, že vedeli, že to moje prvé predstavenie, neviem, ale boli úplne úžasní, pískali, tlieskali. Ja som mala taký krásny pocit a toľko energie som dostala od nich, že som nemohla túto noc spať, preto hovorím popred detej. Ja som proste pozerala do stropu celú noc.